zastrieľa. Poznám jeden prípad českého horolezca, ktorý odišiel teda na výpravu, dohovor. No a potom manželke poslal cez mobil takú fotku, kde stojí za tak pred takou skalnou, obrovskou, strmou stenou, ešte tak postriebrenou snehom. Teraz má také perfektné horolezecké okuliare, prilbu so svetlom, taký nákrčník v ruke, čakan horolezecký, a pod tým bol text, že Pamír je úžasný, teším sa na tebe. A na druhý deň tej istej manželke prišla SMS-ka: zdravotný stav vášho manžela je stabilizovaný. Nemocnica Poprad.